Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Duch vyviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. A keď sa 40 dní a 40 nocí postil, napokon vyhladol. Tu pristúpil pokušiteľ a povedal mu: Ak si Boží syn, povedz, nech sa z týchto kameňov stanú chleby. On odvetil: Napísané je, nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Potom ho diabol vzal do svätého mesta, postavil ho na vrchol chrámu a vravel mu: Ak si Boží syn, vrhni sa dolu, veď je napísané, svojim anielom dá príkaz o tebe a vezmú ťa na ruky, aby si neuderil nohu o kameň. Ježiš mu povedal: Ale je aj napísané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. A zasa ho diabol vzal na veľmi vysoký vrch, ukázal mu všetky kráľovstvá sveta a ich slávu a vravel mu: Toto všetko ti dám, ak padneš predo mnou a budeš sa mi kláňať. Vtedy mu Ježiš povedal: Odíď, Satan, lebo je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jedine jemu budeš slúžiť. Tu ho diabol opustil a prišli anjeli a posluhovali mu. Ak si na púšti vec, že nie len z chleba žije človek, ani Ježiš, ktorý mohol rozkázať kameňom. Ak hľadáš uznanie, ver, sláva Bohu ostane. Ako Ježiš, ktorý veril len v Neho. Aj na púšti môžeme byť svätí, ak vydržíme a budeme verní. Aj na púšti môžeme byť svätí, ak vydržíme a budeme verní.